Predstav si, že máš investovaných niekoľko miliónov dolárov, rozhodneš sa ich vybrať a fond ti jednoducho odpovie nie. Presne to sa pred pár dňami stalo investorom jedného z najväčších investičných gigantov na svete, spoločnosti Apollo. A neboli jediní, podobné obmedzenia zaviedli aj BlackRock, Blackstone či Blue Owl. Možno si teraz hovoríš, veď ja v týchto fondoch peniaze ani nemám, prečo by ma to malo zaujímať? Pretože práve toto môže byť začiatok problému, ktorý niektorí analytici prirovnávajú k obdobiu tesne pred finančnou krízou v roku 2008. Dnes si vysvetlíme, čo je to private credit, prečo z neho majú investori zrazu strach a hlavne čo to môže znamenať pre akcie, Bitcoin a naše investície. A poďme na video! Začneme tým, čo sa reálne udialo. Pred niekoľkými dňami spoločnosť Apollo, ktorá spravuje stovky miliárd dolárov, oznámila svojim investorom, že si nemôžu vybrať svoje peniaze. Dôvod? Jednoducho ich nemali dostatok v hotovosti. Približne 17% investorov chcelo z fondu odísť naraz a Apollo muselo výbery obmedziť. A teraz pozor, nebolo to len Apollo. Podobné kroky predtým urobili aj BlackRock a Blackstone, pričom spoločnosť Blue Owl dokonca jeden zo svojich fondov úplne zmrazila. To znamená, že investori sa k svojim peniazom dočasne vôbec nedostali. A tu sa dostávame k najdôležitejšej otázke. Prečo sa zrazu stalo niečo, čo sa celé roky prakticky nestávalo? Veď ešte donedávna sa o týchto fondoch hovorilo ako o veľmi stabilných investíciách. Mnohí manažeri tvrdili, že ide o bezpečný spôsob, ako zarábať 8 až 12% ročne. Lenže presne podobné veci sme počúvali aj pred rokom 2008 pri hypotékách, aj vtedy sa tvrdilo, že systém je stabilný, riziko minimálne a všetko je pod kontrolou. Dnes sa opäť začína hovoriť o tom, že niečo v systéme prestáva fungovať. Aby sme sa pochopili, prečo sa investori zrazu boja a prečo fondy zastavujú výbery, musíme si najprv vysvetliť jednu vec. Čo je vlastne ten private credit? Aby sme pochopili, prečo dnes vzniká takýto problém, musíme sa vrátiť do roku 2008. Po finančnej kríze prišli regulátori s novými pravidlami pre banky. Cieľ bol jednoduchý: zabrániť tomu, aby banky požičiavali peniaze každému bez poriadnej kontroly. Sprísnili sa kapitálové požiadavky, zvýšil sa dohľad a banky sa jednoducho stali oveľa opatrnejšími. Na prvý pohľad to znie super, nie? Lenže vznikol jeden nový problém. Stredne veľké firmy zrazu oveľa ťažšie získali úvery, banka sa pozerala na ich čísla a povedala: prepáčte, ale toto je pre nás príliš rizikové. A presne tu prišli na scénu veľké investičné fondy. Povedali si, keď banky nechcú požičať týmto firmám, požičajme im my. A tak vznikol obrovský biznis, ktorému dnes hovoríme private credit. Veľmi jednoducho povedané, private credit znamená, že peniaze už nepožičiava banka, ale investičný fond. Predstavte si, že vlastníte firmu a potrebujete 100 miliónov dolárov na rozšírenie výroby. Namiesto toho, aby ste išli do banky, prídete za fondom ako Apollo alebo Blackstone. Sadnete si za stôl, dohodnete si podmienky úveru a fond vám tie peniaze požičia priamo. Žiadna burza, žiadne verejne obchodované dlhopisy. Žiadny rating od agentúr, je to súkromná dohoda medzi fondom a firmou. A teraz možno rozmýšľaš, odkiaľ tie fondy berú stovky miliárd dolárov? To je tá najzaujímavejšia časť. Nie sú to peniaze Apollo ani Blackstoneu. Veľká časť pochádza z dôchodkových fondov, poisťovní a ďalších veľkých inštitúcií. Inými slovami ide o peniaze obyčajných ľudí, ktorí si celý život sporili na dôchodok alebo majú uzatvorené životné poistenie. Približne 28% kapitálu pochádza z penzijných fondov a ďalších približne 9% z poisťovní. A celé roky to fungovalo. Prečo? Pretože úrokové sadzby boli extrémne nízke. Ak sa firma dostala do problémov, jednoducho si zobrala nový úver, za podobný úrok splatila ten starý a fungovala ďalej. Peniaze boli lacné a prakticky každý veril, že tento systém môže fungovať do nekonečna. Lenže potom prišla inflácia. Centrálne banky začali prudko zvyšovať úrokové sadzby a zrazu sa všetko otočilo. Firma, ktorá ešte pred pár rokmi platila napríklad 4 milióny dolárov ročne na úrokoch, dnes môže ten istý dlh platiť pokojne dvojnásobok. A problém je, že veľká časť týchto úverov má pohyblivú úrokovú sadzbu. To znamená, že keď rastú sadzby, automaticky rastú aj mesačné splátky. A presne tu sa začína celý problém, ktorý dnes sledujeme. Dobre, teraz už vieme, čo je private credit a prečo vznikol. Ale prečo sa zrazu po rokoch objavujú problémy? Prvý dôvod sú úrokové sadzby. Počas obdobia lacných peňazí si firmy požičovali prakticky bez problémov. Veľa z nich rátalo s tým, že keď príde splatnosť úveru, jednoducho si vezmú nový úver za podobných podmienok. Lenže potom prišla inflácia,
Americká centrálna banka začala prudko zvyšovať úrokové sadzby a peniaze zrazu prestali byť lacné. A tu je obrovský problém. Veľká časť týchto úverov má pohyblivú úrokovú sadzbu. To znamená, že keď Fed zvýši sadzby, automaticky rastú aj náklady firmy na splácanie dlhu. Predstavte si, že máte hypotéku s variabilným úrokom. Ak vám banka zo dňa na deň zvýhne úrok, mesačná splatka môže narásť o stovky eur. Presne to sa stalo aj mojim firmám. Niektoré z nich zaplatili za roky $4 milióny ročne, dnes platia pokojne dvojnásobok za úplne rovnaký dlh. A keď firme prudko narastú náklady, má v podstate len niekoľko možností. Buď zvýši ceny, prepustí zamestnancov, alebo začne mať problém splácať svoje záväzky. A práve toto dnes začíname vidieť. Lenže úroky nie sú jediný problém, druhým veľkým rizikom je AI boom. Možno si hovoríte, čo má umelá inteligencia spoločne s úvermi. Viac, než by sa mohlo zdať. Približne štvrtina celého trhu private credit je naviazaná na softverové spoločnosti a práve tie dnes čelia obrovskej neistote. Niektoré firmy vďaka AI rastú raketovým tempom, ale iné môžu o pár rokov pokojne prestať existovať, pretože ich biznis jednoducho nahradí nová technológia. A teraz si predstavte, že ste fond, ktorý takej firme požičal stovky miliónov dolárov. Ak začne trh pochybovať o jej budúcnosti, hodnota tejto požičky automaticky klesá. Nie preto, že firma už skrachovala, ale preto, že rastie pravdepodobnosť, že jedného dňa nebude schopná splácať svoje záväzky. No a potom prichádza tretí problém. Oficiálna miera nesplácania private kreditov úverov sa dostala približne na 6%. Keď sa započítajú aj reštrukturalizácie dlhov, niektorí analytici hovoria dokonca o úrovni blízkej 9%. To sú najvyššie čísla za celé fungovanie tohto trhu. A teraz sa pozrite, čo to spôsobí. Investori začnú byť nervózni, povedia si, možno by bolo rozumné vybrať peniaze, kým sa situácia ešte nezhorší. Lenže tu narazia na obrovský problém. Tieto fondy nevlastnia akcie Apple alebo Bitcoiny, ktoré môžu predať za pár sekúnd. Oni vlastnia dlhodobé úvery firmám a tie sa nedajú premeniť na hotovosť zo dňa na deň. Keď chce odísť príliš veľa investorov naraz, fond jednoducho nemá dostatok peňazí, aby ich všetkých vyplatil. A presne preto začali prichádzať obmedzenia výberov. Nie preto, že by fondom okamžite došli peniaze, ale preto, že väčšina ich majetku je zamknutá v dlhodobých požičkách, ktoré sa nedajú narýchlo predať. A toto je psychológia, ktorú sme už v histórii videli veľakrát. Stačí, aby jeden fond obmedzil výbery. Investori v druhom fonde spanikária, začnú vyberať peniaze tiež, potom sa zlaknú investori v treťom fonde. A zrazu už nejde o samotné úvery, ide o strach. Pretože na finančných trhoch veľmi často nespôsobí najväčšie škody samotný problém, ale panika, ktorá príde po ňom. A práve preto dnes čoraz viac ľudí začína hovoriť o tom, že private credit môže byť jedným z najväčších rizik finančného systému v najbližších rokoch. Teraz sa dostávame k tej najdôležitejšej časti. Možno si povieš, dobre, nejaké fondy majú problém, ale prečo by to malo zaujímať mňa? Pretože vo finančnom svete nie je takmer nič izolované. Všetko je navzájom prepojené. A presne to sme videli aj v roku 2008. Najprv mali problém hypotéky, potom banky, potom celé finančné trhy. A nakoniec to pocítil prakticky každý jeden človek. Dnes je situácia síce iná, ale princíp je veľmi podobný. Veľké banky totiž síce tieto rizikové úvery priamo neposkytovali, ale financovali samotné fondy, ktoré ich poskytovali. Predstavte si to úplne jednoducho. Fond požičia firme $1 miliardu, banka následne požičia peniaze tomu fondu, pretože verí, že tieto úvery majú určitú hodnotu. Inými slovami, banka si povie, ak fond nebude splácať, vezmeme si tie úvery ako zábezpeku. A tu vzniká problém. Čo ak samotné úvery začnú prudko strácať hodnotu? Zábezpeka už zrazu nemusí pokryť hodnotu požičky a presne toho sa dnes regulátori začínajú obávať. Nie je náhoda, že americký Fed, Bank of England či Európske regulačné úrady začali od veľkých bank požadovať viac informácií o ich expozícii voči private credit trhu. Jednoducho chcú vedieť, kto drží aké riziko skôr, než sa objaví väčší problém. Teraz možno príde otázka, hrozí nám ďalší Lehman Brothers? Úprimne, to dnes nevie nikto. Osobne si nemyslím, že zajtra uvidíme pád celého finančného systému, ale história nás učí jednu vec. Krízy zvyčajne nevznikajú preto, že by ľudia nepoznali riziko, vznikajú preto, že väčšina trhu verí, že tentokrát to bude iné. Presne to sme počúvali pred dotcom bublinou, presne to sme počúvali pred hypotekárnou krízou a dnes veľa investorov verí, že private credit je dostatočne izolovaný a problém sa nerozšíri ďalej. Možno majú pravdu, ale možno nie. A čo Bitcoin? Toto je podľa mňa otázka, ktorú si kladie väčšina z vás. Veľa ľudí automaticky predpokladá, že ak príde finančná kríza, Bitcoin pôjde okamžite hore. Lenže história hovorí niečo trochu iné. Keď príde prvá vlna paniky, investori väčšinou nepredávajú len zlé aktíva, predávajú všetko. Akcie, kryptomeny,
komodity, jednoducho potrebujú hotovosť. Presne to sme videli napríklad počas covidu v roku 2020. Bitcoin sa najprv prepadol spolu s akciovým trhom, až keď centrálne banky začali tlačiť nové peniaze a do systému sa vrátila likvidita, Bitcoin odštartoval jeden z najväčších bull marketov vo svojej histórii. A podľa mňa je veľmi možné, že podobný scenár by sme videli aj dnes. Ak by sa problémy na private creditov začali zhoršovať, prvá reakcia trhu nemusí byť pozitívna, naopak. Bitcoin môže krátkodobo klesať spolu s akciami, až neskôr bude závisieť od toho, ako zareagujú centrálne banky. Ak by Fed začal znižovať úrokové sadzby alebo do systému opäť pumpovať likviditu, mohlo by to byť pre Bitcoin opäť veľmi pozitívne. A práve preto podľa mňa netreba sledovať len cenu Bitcoinu, treba sledovať celý finančný systém. Pretože Bitcoin dnes už nie je oddelený od zvyšku sveta, naopak. Je čoraz viac prepojený s akciovým trhom, likviditou, úrokovými sadzbami a tým, čo robia veľké finančné inštitúcie. A práve preto je podľa mňa private credit téma, ktorú by mal poznať každý investor. Možno z toho nakoniec nič veľké nebude, ale ak sa situácia začne zhoršovať, budete presne vedieť, kde sa celý problém vlastne začal. Takže hrozí nám ďalšia finančná kríza? Úprimne, to dnes nevie nikto. A každý, kto tvrdí, že presne vie, čo sa stane o pol roka alebo o rok, podľa mňa zavádza. Ja sa na to pozerám trochu inak. Neobchodujem podľa titulkov v novinách, neobchodujem podľa strachu, ale zároveň tieto veci ani neignorujem. Pretože história nám ukazuje jednu veľmi zaujímavú vec. Najväčšie problémy na finančných trhoch nikdy nezačali tým, že by sa zrútila celá ekonomika za jeden deň. Začali malou trhlinou. Najprv to vyzeralo ako problém jednej časti trhu, potom druhej a až neskôr sa ukázalo, že všetko bolo oveľa viac prepojené, než si väčšina ľudí myslela. A práve preto ma private credit zaujíma, nie preto, že by som tvrdil, že zajtra príde druhý Lehman Brothers, ale preto, že je to jeden z indikátorov, ktoré nám môžu napovedať, ako zdravý je dnes finančný systém. Osobne budem v najbližších mesiacoch sledovať hlavne 3 veci. Poprvé, či bude ďalej rast počet spoločností, ktoré prestajú splácať svoje úvery. Po druhé, či sa budú objavovať ďalšie fondy, ktoré začnú obmedzovať alebo zmrazovať výbery investorov. Po tretie, ako na celú situáciu zareaguje Fed. Pretože práve rozhodnutia centrálnych bank môžu určiť, či sa problém podarí udržať pod kontrolou, alebo sa začne šíriť ďalej. A presne preto podľa mňa dáva zmysel sledovať nielen graf Bitcoinu, ale aj makroekonomiku. Veľa traderov pozerá iba na sviečky, ale veľakrát práve udalosti mimo grafu rozhodujú o tom, kam sa trh vydá o niekoľko mesiacov. Ja osobne nechcem robiť senzáciu, nechcem tvrdiť, že určite príde katastrofa, ale zároveň nechcem byť človek, ktorý si o pár mesiacov povie. Škoda, že som tomu vtedy nevenoval viacej pozornosti. Preto tieto témy sledujem a budem ich sledovať aj naďalej. Ak ťa baví obsah, kde sa nepozeráme len na cenu Bitcoinu, ale snažíme sa pochopiť, čo sa deje v celej ekonomike, určite sa prijaj na náš Discord. Každý deň tam rozoberáme makroudalosti, Bitcoin, altcoiny, obchodné setupy, aj aktuálne správy z finančného sveta. Nájdeš tam komunitu ľudí, ktorí sa chcú zlepšovať a diskutovať vecne, nielen naháňať ďalší hype. Odkaz nájdeš dole v popise tohoto videa alebo naskenuj QR kód. Ak sa ti toto video páčilo, budem rád za like, odber a napíš mi do komentára jednu vec. Myslíš si, že je private credit skutočne ďalšou časovanou bombou finančného systému, alebo sa podľa teba situáciu podarí zvládnuť bez väčších následkov? Toto je na dnes všetko, majte sa a vidíme sa na budúce.